Idem zakopať časovú kapsulu. Táto nádoba je z roku 2019, ale nahrávame v roku 2024. November. Tak, ja som pripravil pre časovú kapsulu, asi to zrejme nikto nevykope, ale aj tak, zábavu a rovno video. Tak, tu som napísal... Neviem písať, akože... Toto neriešia. Moje meno je Peter Čonka. Nice. Ahojte, toto je rok 2024, proste nie je ťažké a proste to asi ani neprečítajú, ale tak to je jedno. Dal som im tu... dokiaľ... Toto je jedno. IKEA ceruska. Celá skon tam je. Kinderka nejaká vec, už neviem koľko to mám, ale asi z roku 2023. Keby ste chceli zbohatnúť, tak tu máte 20 centov a 50 centov, ale moc nezbohatnete. Otrhnutá vec z pera. A ten lístok. To tam hodím a zavrám. Stačí. No, tak sme pri diere. A ideme to sem dať. A je to tam. Poďme to teda zakopať. V budúcnosti si príďte preto. Tak, máme hotovo. Tak čaute ľudia a nezabudnite dať odber.